Takže dobrý deň. Som práve pred exekutorským úradom súdneho exekutora pána magistra Petra Krušinu. A ideme sa pozrieť na základe splnomocnenia, ktoré mi Martin Dana dal na jeho exekúcie. Poviete mi, že čo chcete, ja vám ju vytlačím a dám. Obrazový záznam nemôžete robiť preto mi to neumožňuje ani exekučný, ani kancelársky poriadok. Uh-huh. A chcem sa opýtať, pán exekútor, že tie pokuty, ktoré ste dávali, udelovali pánovi Daňovi, sa prečo negradovali tak postupne najprv v stovkách eur, prečo hneď až tisíce tam nabiehali, z akého dôvodu? Ja som mal pocit, že postupne nabiehajú tie pokuty, veď sme začali 1000 eur pokutová postupne. No prečo nebolo, že 100, 200 a tak ďalej, že prečo sa to takýchto výškach vyšpohalo? Maximálne aj 30 000. To viete, aj to vie pán Daňo, takže ak nezaplatil prvú pokutu, tak nasledovala ďalšia pokuta. V takýchto výškach teda? Áno, v tisícoch. To je na mojom uvážení, že akú pokutu udelím, ale... A vy sa poznáte aj osobne s pánom Kamencom alebo s pani Petkovou? Nie, to by som bol zaujatý. Dobre, len sa pýtam, že či sa poznáte, hej. No, takže dobre. Pre vaše... Zjednodušenie veci je to tak, že tu máte zoznam listín, ktoré sú jednotlivé v spisoch, s tým teda, že môžete si ich prezrieť, môžete si robiť výpisky, s tým, že keď budete chcieť nejaký dokument, nejakú listinu, tak mi poviete akú, ja vám ju za odplatu vyhotovím. Odplata je vo výške 0,79 eur. Za každú stranu. Takže ja si mám teda hradiť ešte tieto výpisky a nemôžem si to nahrávať priamo. Nie. Na zera do spisu, priamo na kameru, čiže zakazujete. Nie, vlastne. Nie, ako budete to vnímať svojim zrakom, môžete si robiť akékoľvek výpisky z toho, ale obrazový záznam nemôžete robiť z toho. Když chceš házet rajče nebo vejce na nějakého hloupého strejce, mysli na to, že vejce ani rajče není předurčeno k uházení. Je to nevyspytatelná hmota, letí stejně blbě jako bota a netrefit se byla by ostuda, byl by s levoruký pobudak. Dobré, tak... Ja sa vás ešte spýtal, aká by bola tá cena? Ja som to povedal. Ale kompletne, no, kompletne. 0,66. Centom. 79 ste hovorili, ne? To je bez DPH. Hlavně nebuď za blbečka, který dá na babské rady a koupí vejce z čokolády. Takže ja neviem, ale toto naozaj všade, na každom exekutorskom úrade ja som vám už povedal. Sa dalo fotky z tých strany jednotlivé. Akože buď ste schopná vnímať to, čo vám hovorím. Som schopná, ale som šokovaná z toho, čo sa tu deje. Šokovaná potichu. Plíček, budeš tam stát jako pako, když nepotřísníš ono sako. Proto dřív, než jdeš do akce, sečtí výšku A, botu B a tlak C. Násob koeficientem rizika, poděl váhou politika. Chce to klid, říkali epikurejci, život je tanec mezi vejci. Život prostě bez vaje. Hoší byl by, kdyby byl bez vajec.